Vážení televízni diváci, ja som veľmi rád, že pozvanie do nášho denníka, týždenníka, mesačníka a ročenky plus minus 7 s prílohou Starý čas prijal aj pán Peter Marcin. Vítajte, pán Peter Marcin. Dobrý večer, prajem. Prvá otázka by mala byť vlastne taká logická. Aspoň prvá by mala byť logická však. Takže taká prvá logická otázka, pán Marcin. Kto vám vlastne povedal, že vy by ste mohli byť herec? Alebo nedaj Bože, moderátor ešte horšie, hej? Toto? Čo ja viem, akože, no tak... Ako... Len, nie, nie, nie. Ako by som pekne, to... takto, len mi preboha nepovedzte, že vám to povedali rodičia, alebo známi, hej, že ste od malička už ako zabávali celú spoločnosť, lebo však tu sme už hodinu a ešte si nezabavili nikoho, hej? Teraz ja neviem naozaj, že čo mu mám povedať, alebo čo, neviem, no neviem. A vy normálne aj no nemusíte byť vedieť, prečo ste herec, hráte aj divadlo, alebo ja neviem, čo robíte, niečo, no, tak, alebo tak, čo to? Tak ja neviem, čo vám mám na to povedať, no. No tak... normálne odpovedaj, sa nehambíte za to, ako čo, s kým chodíte teraz? No tak ako ja hrávam aj... Hrám aj divadlo, hrám, normálne hrám divadlo. Ako pred ľuďmi normálne? No však, fakt? Pred ľuďmi, to, no, samozrejme, napíšem, samozrejme, že pred ľuďmi. No ale to tam nehráte sám, to aj iní herci sú na javisku. Sú aj iní, no. Ja tak preto prídu ľudia, to hej, to hej, to si napíšem. No a vy teraz chodíte s tou Kľučkovou, hej? Niekde ja hrám v takom seriáli. Čo? No to je jedno, ale nechodím s ňou tam, akože manželu hráme, ja nechodím, akože, že by som chodil s Kľučkovou. Tak ako čo teraz, chodíte s ňou alebo nechodíte? To sa priznajte, veď naozaj to nemá význam naťahovať. Ale tak, počúvajte, no. Dobre, no tak ja neviem, niečo iné, keby sme čo, keby ste sa opýtali na nejaké moje úspešné relácie, nie? Jak Uragán napríklad, Susedia, nie? Čo? Toto ma fakt nezaujíma. Ja neviem, ako... Niečo iné sa spýtaj. Takto sa opýtam, pijete hodne? Prosím? Si napíšem... Od alkoholu ohluchov. Dobre. No ale... Čo to? Nie, no, ja počujem dobre, lenže akože dám si, no občas nejaké malé pivo si dám, nie, alebo štamperlík. Aha. Ako každý človek. Ako každý človek, vínko nejaké trošku. Píšem si, nie? Pije ako dúha. Dobre. Počúvajte, dajte mi pokoj, nechcete sa Naďa niečo spýtať? Akože... Nie, mňa nie. Čo nie? Akože čo on by už mohol mne povedať? Akože čo? No však hitmaker, nie? Zlatislávy. Poznal sa s Marcinom. Koľko platní, albumov, CD-čiek, hity, Kristínka napríklad, nie? Že tu pred chvíľou spieval. No to počul, to tu spieval, hej, to, no? To. Inak ako to má už dosť rokov tá pesnička, to má aj 20, 30, nie? Čo? No to má veľa rokov, nie? Ja len, či vás to baví, furt spieva to isté, ako. Áno, úžasne ma baví to, všetko čo, ma to baví, áno. No tak jedine nemáte, tak jasné, ako to je. Viete, čo sa vás opýtam, Naď, keď ste už teda tu a nikto nevie, že prečo? Lebo mňa nebavia takí tí speváci, viete, čo spievajú, že láska, blúdim nocou, hľadám ťa, láska, mesto spí, kráčam, bosý po mlákach, je mi zima. No tak sa obuj, ty debil, kto ti chádeš, nie? Bosý po mlákach chodiť. To vy také dúfam nemáte texty, hej, takéto? Nie, ja mám ešte horšie. Ešte horšie, dobre. A vy máte dieťa s tou Peštovou, hej? To nie ja, to Habera. Aj Habera má s ňou? Aj Habera. Som nevedel, že to... Nie, tak už z Prahy viete viacej ako my tu, no. Tak Habera má s tou Peštovou. A aký je to vlastne človek, ten Habera? Fajn. Počúvate, ale... Čo zase? Čak, ale sa ho nepýtajte na Haberu, Naďa. Však sa ho pýtajte o ňom niečo, dobre, nie? No, keď ste sa už ozvali. Dobre, nie, Marcin, už keď ste sa ozvali. Dobre. Vy máte vlastne koľko detí? Myslím, ako celoplošne po celom Slovensku, hej? Ja jedno. Nemusíte jedno. Všetky, mám len jeden papier, aby jedno sa pošlo. Jedno mám ja dieťa, odjak živa. Jedno, hej? No. No a vy teraz chodíte s tým Krausom, hej? Nie, to môžete priznať, viete, moderné teraz, ako to, ako sa, už to nie ako za komunizmu, že sa ne... To bude krásna titulka. Že ja som nebol radšej ticho. No mohli ste byť, no ale... Tak no. Ako je to s vami a s tým Krausom? No ja nechodím s Krausom. Že... Ale... Však toto naozaj...
Čo, tak, čo s tým to rozhovorom chcete titulka, robiť? Čo? Ale... Titulka? Toto na titulku? Tak to radšej dajte, že chodím s Tlučkovou, ako s Krausom. No to trvalo, toto ste mohli hneď povedať, nemusíme za to stiať. No. Ale som rád, že nakoniec ste sa spamätali. Dobre. A pravdu sa čitatelia dozvedeli. Nám dúfam, je hlavne o pravdu. Jasne, tak dúfam, že mi to pošlete na autorizáciu. Dobre? Jasne, hneď ako to vyjde, potom vám dám. Jasnotko!